Prešiel mesiac a prišiel čas na ďalší online výkonný výbor Slovenského atletického zväzu. Čo vedenie našej atletiky riešilo tentokrát? Tentokrát sme schvaľovali aj daňové priznanie Slovenského atletického zväzu a Slovenskej atletiky SRO. Samozrejme, zaoberáme sa aktuálnou termínovkou a súťažami, kde sa snažíme pripraviť tú sezónu tak, ako bola naplánovaná, tak aby už 15. mája sme mali prvé kolo atletickej ligy, aj keď samozrejme v súčasnej dobe je to ešte otázne, ale vyvíjame maximálne úsilie, aby aspoň tie významné podujatia sa uskutočnili, čiže 2. júna by sme chceli zorganizovať meeting PTS. Bavili sme sa aj o tom, kedy by sme boli schopní prezenčne urobiť valné zhromaždenie Slovenského atletického zväzu, kde by sme si chceli prejsť ten bežný program výročnej schôdze. Zatiaľ to tak vyzerá, že by sa nám to, že to plánujeme na 6. júna, pokiaľ bude priestor na Univerzite Mateja Bela k dispozícii. Výkonný výbor sa zaoberal aj najbližšími reprezentačnými výjazdmi. Už onedlho nás čakajú v Poľsku neoficiálne majstrovstvá sveta v štafetách a týždeň po nich aj európsky pohár vo vrhoch. Na svetové štafety sme viac menej už iba doťahovali logistiku, lebo tá nominácia bola schválená, ale je to samozrejme podujatie, ktoré nás zaujíma aj z pohľadu tej kvalifikácie na olympijské hry. Čo sa týka nominácie na európsky pohár, tak tam sme tiež riešili aj logistiku. Okrem toho sme nominovali 7 pretekárov, teda dve ženy, Kaňuchovú a Valekovú, okrem toho troch oštepárov, Michalec, Slezák, Kubinec a ďalších 23-károv, teda Barana s Kováčom. U nich sme riešili, či budú cestovať letecky alebo nejakým iným spôsobom. Nakoniec sme sa rozhodli, že efektívnejší bude ten transport po zemi, kde teda sa eliminujú rizika aj z hľadiska ochorenia a druhá vec je teda, že ani časovo to nebude nejako náročnejšie. Slovensko má ambíciu organizovať aj významné podujatia pod strechou európskej atletiky. Sme odovzdali kandidatúru na usporiadanie majstrovstiev Európy 2024 v Banskej Bystrici. A takisto pripravujeme na odovzdanie kandidatúru na usporiadanie Európskeho kongresu 2023 v Bratislave. Obidva tieto naše snahy sú podporené jednak aj ministerstvom školstva, jednotlivými mestami. Máme prísľub aj zo Slovenskej televízie a partnerských organizácií. Takže robíme všetko preto, aby sme v tomto uspeli. Už máme potvrdené aj zo strany Európskej atletiky, že začiatkom septembra sem príde komisia, ktorá bude s nami si prechádzať celý ten proces a všetky jednotlivé oblasti, aby sme zdokladovali, že na takéto podujatie, takýto typ podujatia sme pripravení. A napokon ešte otázka pre šéftrenera. Ako bude prebiehať celý proces našej reprezentácie od záverečnej prípravy až po odchod na štafetovú slávnosť v Choržuve? Celý tým absolvuje od 24. kemp v Publine v Martine, kde sa budú pripravovať vlastne už iba na svetové štafety a odtiaľ bude transport vo štvrtok 29. sa presunieme všetci do Choržova, kde vlastne absolvujú zase všetci testovania, jeden tréning a v sobotu vlastne všetci nastúpia na štart. No a hitom týchto rokov je výstavba nových atletických štadiónov. Dôležitá téma pre každý výkonný výbor. Zatiaľ žiaden z úspešných uchádzačov neodstúpil od zmluvy a zatiaľ každý sa snaží. Takže aj keď sme videli u niektorých projektov, že idú ťažšie, pretože tie mesta majú naozaj sťažené podmienky, aj ďalší žiadatelia, či sú to vyššie územné celky alebo univerzity. Ale snažíme sa spoločne hľadať cesty, aby všetky tie projekty sa podarilo zrealizovať. Začala sa rekonštrukcia v Dubnici a vo viacerých mestách prebieha akurát teraz výberové konanie, čiže všetky tie projekty sa posúvajú ďalej a ja zatiaľ som optimista, aj keď zo všetkých tých 23 projektov, ktoré sú rozbehnuté, možno, že nie úplne všade sa to podarí, ale verím, že aspoň nejakých 18 štadiónov sa podarí, okrem Národného atletického štadiónu. Komunikujeme aj s Slovensko-technickou univerzitou ohľadom rekonštrukcie na Mladej garde.